Ľudské oko má vynikajúcu vlastnosť, dokáže sa prispôsobiť akémukoľvek prostrediu, aj farebnému, kým kamera takúto vlastnosť nemá. Poďme sa teda prakticky pozrieť, ako vyzerá tento park našim okom. A teraz, ako ho vidí zle nastavená kamera. A ešte raz, ako zle nastavená kamera. Alebo nejak takto. Či takto. Ak sa chcete vyhnúť takýmto kameramanským fópa, poďme si prakticky ukázať, ako na to. Začíname farebnou teplotou. Ak to s kamerovaním myslíte vážnejšie, mali by ste si vedieť farebnú teplotu nastaviť sami. Pokročilejšie kamery majú v sebe zabudované tzv. Presety, a to minimálne dva. Pre snímanie pri dennom svetle alebo umelom osvetlení. Toto je klasický záber za pekného slnečného počasia. V takomto prípade zvolíme preset s hodnotou 5600 kelvínov. No a toto je nahraté v interiéri pri umelom osvetlení, čiže farebná teplota je nastavená na 3200 kelvínov. Poďme si teda prakticky ukázať, ako nastaviť kameru manuálne. Ak sa pozriete na túto poličku s knihami, vidíte, že farby sú buď príliš studené alebo príliš teplé. Automatika nastavila zlú farebnú teplotu. Prepnime si preto kameru do manuálneho nastavenia farebnej teploty. Priblížime obraz čo najviac na biely papier alebo takýto špeciálny obdĺžnik a tlačidlom White Balance prepíname, až kým ho kamera neakceptuje ako vzor pre bielu farbu. Potom môžeme z teraz už bieleho obdĺžnika odjazdiť a komponovať obraz. Dobrá rada na záver, nezabudnite si nastaviť bielu opäť, ak zmeníte prostredie, v ktorom budete nahrávať. To je všetko, teším sa na vás pri ďalšom dieli videoškoly.